Ty sa ako voláš? Maximko Klíš. Výborne. A čo, ideš mi niečo zaspievať alebo zarecitovať? Zaspievať. Tak, vieš si podržať mikrofón? Tak, ja ti ho budem pridržať, dobre? No, začni. Pred oknom, za oknom stojí Mikuláš. Povedz nám, čo tam máš. Čokoladovú paličku pre dobrú Aničku. Pre svojho Anička kľúčenú palinku. Ďakujem. Ty si mi k tomu aj zatancoval. To bol krásny výkon. Áno. Áno. Stratil sa Tomáško Šmíd a poprosím ho, aby sem prišiel. Tuto ho maminka čaká. Hej? Dobre.